hlavnom meste Slovenskej socialistickej republiky vyvrcholili oslavy 28. výročia Slovenského národného povstania otvorením nového mosta aj manifestáciou už 26. augusta. Tak ako každý rok v tomto období, keď oslavujeme výročie slávnych dní Slovenského národného povstania, vedú cesty Bratislavčanov i návštevníkov mesta na pravý breh Dunaja, kde už krátko po manifestácii začali koncertovať dýchové súbory. Prestovky návštevníkov tu pripravili na dnešné predpoludnie pestrý zábavný program, na ktorom vystúpili poprední bratislavskí umelci a tanečno-spevácke skupiny. V pestrom pásme uviedli tance a spevy, pri ktorých si zaspomínali na hrdinské dni bojov našich partizánov, ktorí so zbraňou v ruke v ťažkých podmienkach bojovali proti nepriateľovi v Slovenskom národnom povstaní. V týchto chvíľach sa na pravom brehu Dunaja v Petržalskom parku začala ľudová veselica.